Viac ako storočie pretekárskej histórie. Išli sme na to postupne. Mesiac po mesiaci, krok za krokom. Vdýchli sme život našej vízii. Asfalt, štrk, dlhé rovinky, ostré zákruty. Testy boli náročné. Vedeli sme, že si svoje pruhy jedného dňa vyslúži. Prvá rally doma v Českej republike. A jeho prvé víťazstvo. Zrýchľovanie počas prvej účasti na VRC 2. Naprieč blatom, dažďom i pieskom v azijsko-tichomorskej oblasti stále vyššie a vyššie. Na Bohemia Rally, odetý celý v čiernom na počesť filmu Upír z Feratu. Nahnevaný počas Barum Rally. Ustál to z očí v oči rôznym súperom. A vyslúžil si svoje vlastné meno. Nakoniec dosiahol, prečo bol zrodený. Vyhral vysnívaný titul VRC 2. Celkové víťazstvo pre Škoda Motorsport. Rally Austrália november 2016. Od zebry k šampiónovi za menej ako 2 sezóny. Špeciál Škoda Fabia R5 si svoje pruhy nakoniec vyslúžil.